Tak a dnes vám predstavím Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Ten podporuje LTE, 64-bitový 8-jadrový procesor, FullHD, Super AMOLED displej, 16 megapixelový fotoaparát, má bezdrôtové nabíjanie. Pozrieme sa, čo je vnútri, takže samotný telefón. Vyzerá super. Rýchly návod, spustením, špendlík pre otvorenie slotu na nano SIM kartu, sú slúchatka, datový kábel a nabíjačka, ktorá sa dá použiť aj ako rýchlo nabíjačka. No, tu je to napísané. Takže to zabalím, možno to nezavatia. Pozrieme sa na telefón. Na ľavej strane máme len ovládanie tlačidla pre ovládanie hlasitosti. Zo spodu 3,5 mm jack, microSD a reproduktor. Na pravej strane zapínacie alebo blokovacie tlačidlo. Zhora je slot pre nano SIM kartu. A spredu máme senzory svetelné, kameru a snímač odtlačkov prstov na domovskom tlačidle. Vzadu je 16 megapixelová kamera, blesk a senzory. Dobre, takže sa pozrieme. Nano SIM karta. Teda to sa vloží. To už mám vloženú. Zapnem. A teším sa, že čo nám to Samsung zase pripravil. Na prvý pohľad to vyzerá dobre. Takže uvidíme. Slovenčina. Áno. Ďalej. To pripojenie na Wi-Fi. Heslo. Ďalej. Pripája sa. Takže pripojené ďalej. Všelijaké potvrdenia, bla bla bla. Ďalej súhlasím. Displej parádne to vyzerá. Zvučím Google. Preskočím, tak sa rýchlo dostanem k telefónu. Nastavenie zámku môžem preskočiť, to mi ponúkne potom znovu. Ďalšie podmienky. Konto Samsung tiež nechcem teraz vytvoriť. A pridanie odtlačku prstu. Zosníma to odtlačok prstu. Takých 20 krát treba kliknúť. Vždy trochu posunúť prst. To potom dobre zaznamená. Dobre, hotovo. Ešte záložné heslo. Keby náhodou prídete o prst. Hotovo. Nastavím typ zámku. Mám to nastavené. Jednoduchý režim. Nechcem. Microx. Dobrá vec. Ale teraz nebudem nastavovať. Napríklad na nájdenie telefónu, keď ho stratíte. Odozva samozrejme je výborná. Ešte fotoaparát si pozrieme. Režim nastavenia. Rozlíšenie videa. Dá sa nahrávať až v Ultra HD videu, čo si môžete pozrieť, keď kliknete na priložený link.
Takže celkové dojmy sú super. Tu je ešte také, kde si môžete všeličo nastaviť. Ďakujem vám za pozornosť, pozrite si aj moje ďalšie recenzie.